Tak majstri, čau. Vítajte v ďalšej časti, vítajte v ďalšom pokračovaní zateplovania stropu. V dnešnom videjku si pustíme zo strihy, ako sa mi darilo s lepením samotnej parozabrany, pretože je to veľmi dôležitá súčasť strešného plášťa a strešného zateplenia. Takže idem sa do toho pustiť, je to pomerne jednoduché, treba byť precízny hlavne pri tých spojoch, takže... Thank you.